Takže čau, to bude dneska nové videjko a dneska si zahráme Grow Garden. Takže tak, toto je moja záhrada, mám 15 lajkov. A dneska si ukážeme všetko, čo mám v mojej záhrade. Tak ako prvé, tu mám také, čo bolo to Beast, tá sezóna, viete. Tak tu mám ten plot, tu mám peperky vpredu, rúže. Tu je Dragon Fruit, kokos, kaktusy, vlastne také random. Vlastne už sa aj seed shop, toto neviem čo je, ľudia, kúknem sa. Lockwood, ok, to je to nové. Ok, tu mám bambusy, melón, keríky, vlastne blueberry keríky, nejaký tento dážnik, dajme taký slnečný. To som ešte neukázal. To ešte nemôžem ukázať teraz na začiatok videa. No, ďalší kokos. Tu máme také lampy menové, tu je apple strom. Tuto sú melón, ďalší blueberry, ten krík a tuto, to si necháme nakoniec, hej. Potom tu môžete vidieť takto nejaké kokosy, hej, všetko, dobre, toto neukazujem. Tu máme kakao, toto neviem ľudia, čo to je, napíšte mi to do komentárov, ak budú povolené. OK, bambus, potom tu máme ďalší taký ten dážnik, neviem, ako to sa to teraz volá. Potom tu je toto dragon fruit. Máme tu pumpkin, tak watermelon, sorry zlatý, to tiež, tak to môžete vidieť. No a ideme k tej lepšej časti. Tuto mám dve amber lily, sú extrémne cool. A mám aj teraz najzacnejšiu vec, hej, mám tu aj grapy, teraz mi tu ide basic sprinkler. Potom tu mám hrozno, takže grape. Tuto mám, čakajte, to teraz, to je kiwi strom. Tuto je aj sugar apple, ľudia, hľadám to. Teraz som sa stratil, kde som. Ale v pohode, čakajte. Tak tuto mám beanstalk, to rastie do nekonečna, bro. Ďalšie chili peperku a tuto už sú, čakajte. A tuto už sú to sugar apple a tak veci, hej? OK, teraz vám ide ukázať jednu vec, dobrú. OK. Tu máme nejaké vyspotené kokosy, tu mám fontánu a kapibara. Tu mám taký vchod, tu mám mango, nejaké mango, čo svieti. Ok, kapibara ja. A je tu taká bednička. Potom tu sú také dva kufry ako s nanokmi. Tuto mám ten cauliflower, nové tiež seed. Potom je tu kakao, mango, lavička, medová. No potom tu mám takýto dom, tu je aj také vedro, ako keby bazén, tuto je taká lavička a potom tu máme takú, ak to poviem teraz neviem, ak sa to poviem, takú, teraz neviem to pomenovať. No čerepník a tu je slama stôl, hej. Toto video je pre všetkých kamošov, ktorí sú zo školy. Aj kamošov, Pogoro, Alex Junior, všetci. No, toto máme. Ideme sa koľknúť do seed shopu a naša legenda sem je preč. Toto sú blbé veci. OK, kúpime si kiwi seed. Sorry. No, to sugar apple nemám, to rastie. Toto mám, toto nemám. Kiwi mám, pineapple som mal. To som vlastne predal a banán mám, avokado mám, green apple seed mám. No, toto už mám všetko. A ešte aj amber, to už není v shope, to sa dá, mám pocit, že iba vykraftiť. Čakajte, tak tomuto real shit ani nechápem. Akože neviem, čo tam mám dať, submit plat. Ok, ešte neviem ani, jaké rastliny to dáva, popravde. No, ideme sa kúknúť do gear shopu do cosmetic shopu. Lebo ja milujem ten cosmetic shop, proste ja tam míňam peniazy strašne veľa, mám inak 177 miliónov. Najviac som mal v živote 402 miliónov, viete, ja pomínam všetko. Potom sú 5x, všetky common egg, to je Isaac, my bro. Kúpime si Beach Crate a radšej nie, to bude boleť peňaženku. Toto je lamp post, to kúpim. A ideme do garden a ideme tam dať toto. Čakaj, teraz sa bude pukovať, ale to poznám. No a dám to takto. Nie. Dám to... Sakra, to mango tam furt za toto.
Tam je zabukované. Dobre, takto. Ale na dneska by to bolo všetko. Dajte like, odber a čus.